Čau ľudia, takže vítajte v našom ďalšom seriáli Minecraft Dobrý parťací časť 2. Rozhodli sme sa presťahovať, pretože ten náš dom nám niekto grifoval. Takže si robíme ďalší domček. OK, tentokrát už budeme mať aj spoločnú izbu, nebudeme vymýšľať. Aj je vajíčko! Kost! Z toho si môžeme urobiť kostnú múčku. Takže začneme si stavať nejaký domček. V prvom rade zabijeme ovce, aby sme mali znova na vlnu. Keby mám nožnice, tak by som ich nemusel zabiť. No už ja. Takže začíname to. Najlepšie je to, že tu sa tých ovec hemží, ale sú to aj nejaké stromy. Takže domček bude skoro Už hotový. mám 3 pre seba, ešte 3 pre teba. Páni, tomu hovorím Island. Našiel som piesok, na sklo. Au. Ale budú nejaké lagy na video, stále to nevieme sa. No trošku menšie sú, ale uznajte, že všetko perfektne nemôže byť, ale mne sa vidí, že iba keď to točím ja, by ste mali vidieť pekne. Že pokiaľ sa vám video bude páčiť, dajte prosím like, my oceníme veľmi radi. A čo ma to zabíja? A sakra. No domček už bude hotový. Tak, to by mi malo zatiaľ vystačiť. Tak a tentokrát robíme také tie menšie okna, jasné? Nie po celom. Tak ja idem na piesok, čo ty na to? OK. Jaj, no dobre. Preboha živého, toto máme pozničený. A našiel som strom. Takže točím aj zase so svojím kamarátom a on sa volá Paul. Paul, No, nemáš náhodou kameň? nie. To krčíc. Pozrieme sa ešte, my sme to ešte mohli tak kopať.
Takže dom je hotový. Takže dom sme už postavili. Ja som menšie vypožičam tento piesok, čo som tu našiel. Asi nikomu nepatrí moc, tak si s ňou urobíme sklo. Takže pochybujem, že toto je grifovanie ľudia, pretože toto je zničený dom už dávno. Ja som vypožičal piesok. No, toto už vyzerá byť lepší dom, než ten náš predtým. Takže dom je hotový. Nemáš... máme naše sepec. Dobre. Takže mini domček už by bol hotový. Teraz už len dať piesok. Takže dom sme si už postavili, jak vidíte. No. A že nemáš kameň. Nie. Idem si aj ja naťažiť. Ja si mám toto svoje veci asi. Okrem PC. No vidíte, ako je ten náš domček. No, asi v tretej časti bude inakšie vyzerať, no to by bolo V zatiaľ. tretej časti ho vylepšíme, všetko uvidíte, potom vám môžeme ukázať nejaké veci, ako sa stavia. No, dobré, Takže by mohlo byť aj všetko. takže čau čau. Pozdravujeme vás.